Takže čaute, Brian si All in One a vítam vás pri tomto videjku. Skôr to bude niečo také ako info. Takže na tomto channeli vás budem sprevádzať nejakými filmami alebo seriálmi, ktoré si vyberiem alebo mi ich napíšete do komentárov. Ďalej, každý týždeň vyjde približne jedno videjku, možno aj viac. Takže myslím, že sa môžeme vrhnúť na tie filmy. Ako prvý som si vybral The Maze Runner, pretože som na tom bol v kine, celý som si to pozrel a fakt je to veľmi dobrý film. Určite vám dám na tento film aj link do popisku. Ďalej by som sa vrhol na film, skôr na komédiu, ktorá sa nazýva, New Kids Nitro. Je to fakt, že divná komédia, dosť sa tam síce nadáva, je to od 18, ale je to fakt dobrá komédia, určite si to pozrite. Aj na toto vám dám link do popisku. Neviem, dneska nemám nič pripravené, čo idem rozprávať, takže to rozprávam len tak z hlavy, hej, tak. Ďalší, The Hunger Games. Prejdeme k prvému, The Maze Runner. Bol som taktiež na tom v kine. Je to o tom, vlastne, ak ste to ešte nevideli, pozbierajú pár ľudí, ktorí sa majú odhodlať a prejsť celé bludisko. Je to vlastne obrovské bludisko s obrovskými múrami a v strede toho bludiska je jedna časť, proste je to ako lesík, aj lúka, kde oni žijú, majú tam prežiť a potom z toho bludiska utiecť. Preto ich dali do toho bludiska, lebo celý svet sa zmenil na piesok, slnko začalo strašne pražiť a vlastne celý svet je už len púšť. Ľudia, ktorí to vlastne sponzorujú alebo sprevádzajú, sú pod tým bludiskom a všetko tam zariaďujú. Proti tým ľuďom, ktorí sú v tom bludisku a sú vyvolení, idú rôzne príšery, ktoré sú v tom okolo toho bludiska a vlastne bránia tým ľuďom, aby vyšli von. Ak taká skupinka ľudí, ktorá z toho bludiska vyjde, bude čeliť vlastne tomu svetu. Príde po nich vrtuľník, potom idú do toho sveta a už sa teším na druhú časť. Určite si ju pozriem, bude ma to baviť. Ako druhý film alebo komédiu som povedal New Kids Nitro. O tejto komédii vám nejdem moc vraviť, lebo by som sa tu dosť prenadával, takže... A ďalej The Hunger Games. Fakt dobré filmy. Ide tam vlastne o to, ako skupina ľudí bojuje v jednom... Neviem. Takže o tomto vám veľa neviem vyrozprávať, lebo určite to všetci poznáte a niečo náhodou poviem zle a začnete mi spoilovať, že nič neviem. Myslím, že z tohto nebude dosť zlé videjko, ale dúfam, že sa vám to bude páčiť. O týždeň som tu zás a raz s seriálmi. Určite to budú seriály. Čaute.